Mami, prečo si dávaš toľko krému? Pretože mi to hydratuje pokožku a potom mám peknú pleť. Preto. Môže sa aj ja nakrémovať? Môžeš. No poď. Ideš. Hm? Kaj? Ťuk. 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 Počkaj. No? Môžem ťa aj ja natrieť? Môžeš. Dobre, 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 ale stačí. Stačí, už stačí. Mami? Aha. Prečo sa toľko krémuješ? Veď aj tak ti je to na nič. Akože na nič? Veď v tvojom veku už neohúriš žiadného chlapa. A takže ty si myslíš, že ja patrím do starého železa? Tak pre mňa nie, ale pre chlapov určite. Aha. Takže ty chceš povedať, že vlastne ľudia v zrelom veku nemôžu mať vzťahy a ani sa zalúbiť, hm? Tak zalúbiť sa môžu, ide o to, ako to dopadne. Napríklad, Aďo sa zalúbi aj v 70-ke, ale žena po 35-ke je odpísaná. Aha. Hm. Aďo nemá žiadnu babu? Prečo? A ja sa divím, veď vyzerá super. Tak neviem, možno jeho srdce patrí už nejakej žene. Čo? Akože je do nej buchnutý. No? To je blbosť. Veď chlapi sa nehambia. Verte mi, Aďo si určite nájde nejakú akčnú babu. Aha.